Ak chceš byť jednotka, tak nemôžeš len lajkovať alebo hejtovať. Tvoj život je iba v tvojich rukách a všetky svoje skilly musíš mať v maličku, inak ti svet ukáže f***. Je to len na tebe, stačí iba pohnúť prstom. A aj vďaka novembru 89 tvoj potenciál dnes nemá hranice. Aj ty môžeš byť hviezda, rovnako ako iní úspešní ľudia po celom svete. O tom, ako prosperovať v 21. storočí, ti povedia viac na naskillujsa.sk. Tak si čekni ich storky a naskilluj sa. Aj vďaka novembru.